Čaute, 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 čaute. Vítajte priatelia pri ďalšom videjku. Opäť si idem zalietať na simulátore liftov a pozrieme sa na novú mapu. A mám tam také kadejaké, no ani nie, že kadejaké, ale proste takú záľudnosť jednu, tak skúsim, ukážem, predvediem, pokúsim sa. OK, takže poďme na to. Máme si opäť voľný let. A mapa sa volá Hanover. Dáme bez strate. Je to taká väčšia mapa. OK, dáme si trojpalcového. Možno, že s tým, že je malý, tak sa mi podarí, čo chcem dokázať. Mapa je väčšia. Dá sa tam všeličo vymyslieť. Sú tam aj také malé veci, cez ktoré sa dá lietať, takže dá sa tu vyblbnúť. Takže poďme si to pozrieť z vrchu. Takže hranice mapy sú tuto sú v polovici týchto hangárov, alebo čo to je. Tuto predo mnou teraz sú niekde na konci, ak je, myslím, že tá cesta, nie je úplne tá vzadu, zistíme. Áno, takže tuto na konci týchto hangárov. Na tento smer je, nestihol som, vôbec som si to neuvedomil, dobre, nevadí. Na tento smer to máme tam, jak je tá väža, hentáto a za ňou tá alej tých stromov. A na túto stranu je to za tou výškovou budovou. Dobre, výška 150 metrov. Takže sú tu tieto budovy, cesty, viete tu kade ako lietať, kade čo, nízko, vysoko, bla bla bla. Nejaké také špecialitky, máme tu túto kovovú konštrukciu, neviem čo to je most, nie je to most, je to neviem čo. Takže to je taká jedna špecialitka, takto preletieť vnútrom. Potom tu máme, tam hore je to logo a ono, ak si všimnete, sa otáča, takže to je tiež. Zatiaľ sa mi to musí si zaklopať, ťuk, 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 podarilo. Myslím, že skoro vždy preletieť, tak nie. Nie, keď sám. Asi raz. Toto bude možno druhýkrát. Takže zrovna keď to natáčam, tak to nepreletím, nevadí, ale je to super, akože sa do toho takéto načasovanie si plánovať, že keď sa ešte vlastne takto budete otáčať opačne proti smeru, tak proste si to načasovať a nejak sa tam vcucnúť. Takže to je taká dosť zaujímavosť. Dá sa po tých cestách chodiť, sú poprepájané, takže to je super. Sú tu aj nejaké stromy, sú tu tieto medzery a tie sú akože celkom drsné. A to mi nevyšlo. Hej, takže tam. Takže dá sa tu vyblbnúť. Viete ísť tuto proste po tej ceste. Si lietať v rámci toho areálu. Tyjo, ja som ten strom fakt trafil. Dobre, bez poškodenia. Že môžem letieť ďalej. To som nečakal, že ho trafím. Vedel som, že to bude tesné, ale dobre, nevadí. Takže takáto fajnová vežička, nejaké také cinematické zábery sa dá spraviť, hej. Takže dá sa tu celkom dobre polietať aj v tom otvorenom priestore, aj nejaké také malé
priestory sa dajú tiež nájsť. No, dobre, takže a mám tu takú špecialitku, ktorú som si na seba vymyslel. Myslím si, že určite to napadlo vyše ľudí. Tuto sú také tieto striežky na vrchu. Zatiaľ sa mi to asi len dvakrát podarilo. Čiže tým vnútrom proste preletieť celú tú striežku. Takže mám to takto, aby ste videli, ako to vyzerá. Dobre, neukážem. Otočím sa. Proste je tam chodba. A tým, že sú to... Hej. Tým, že sú tam tie tyčky a je to také celkom akože malé, tak je to dosť záhul to preletieť. Väčšinou proste trafím tú konštrukciu. Takže to je taký môj akože level v tejto mape, že proste v pohode to prelietávať. Hovorím, dvakrát už sa mi to podarilo, že ideme skúsiť, ale neverím tomu, lebo je to fakt hard. OK. Jo, jasné, na konci. Klasika, takže keď si aj dobre nabehnem, tak proste na konci chytím tú tyčku. Takže ako vidíte, je to... Trošku to fejkujem tým, že proste si tuto nabehnem na to a snažím sa to už len udržať, ale aj tak je to proste malý priestor. A skúšal som to s väčším dronom, tento je menší, takže... No aj tak som si zle nabehol, priatelia. OK, je to tam, bolo to také kostrbaté, ale... Dobre. Takže vidíte, že sa to dá. Som v kľude. Vidíte, že sa to dá v kľude preletieť. Dobre, idem si to dať znova. A potom ešte je varianta, že proste sa čo najrýchlejšie otočiť a dať to znova. OK, druhý pokus, dobre. Otočíme. Nie, rozhodil som sa. Dobre, takže celkom toto videjko sa mi celkom darí. Dneska evidentne. Dneska tam nemám krížek, starší pochopia, mladší si to pozrite. Možno, nevadí. Odveci, nerieš. Jasné. Ty kokso. Som si úplne zle nabehol. Budem musieť najskôr asi skúsiť väčší odlet dať, aby som sa dokázal efektívnejšie. Tento droník je taký trošku lenivejší, čo sa týka tých rýchlych zmien smeru. Ale lepšie sa mi to s ním lieta, samozrejme, ako s tým 5-palcovým. Dobre, toto mi vôbec nevyšla otočka, nevadí, skúsim sa tam. Ideme znovu, ideme do tejto druhej. Priatelia, tak toto je asi... Dobre, to mi nevyšlo, nevadí. Asi najviac úspešných pokusov zatiaľ a myslím si ale, že to je tým dronom, lebo fakt, že predtým som to skúšal na väčšom, myslím, že 5-palcovom drone, takže dáva to zmysel, že ten 3-palcový sa tam proste viac pôjde, keďže je menší. Takže už úspešnosť je väčšia. Teraz som úplne zle. Dobre, aj to je varianta.
Dobre, takže toľko k mojim pokusom toho, čo som tu chcel dokázať. A myslím si, že v tejto mape je to asi taká najväčšia výzva. Možno, neviem, zatiaľ som asi na niečo... No a áno, mám ešte jednu vec a to je podľa mňa úplný hardcore, že trafiť sa tam, čo sú tie prístrežky, trafiť sa tam do tej medzery, ale to... Aj keď je pravda, že s týmto som to ešte neskúšal, takže možno, že mi to vyjde. To bola úplná halus. Čiže tuto tieto prístrežky, jak vidíte, tam sa objavujú tie medzery. Hej, tieto medzery medzi nimi. A najväčšie miesto je vlastne táto spojnica. Takže spravíme to, že vyletíme hore. Skúsime sa nejako dostabilizovať a voľným pádom dole to... Nie. No. Proste nejak tak by som sa tam chcel obchať. Ale to si necháme asi na budúce. Priatelia, takže toto je... Zas mi vypadol ten názov mapy. Takto to tu vyziera. Takto sa tu dá vyblbnúť. Ty kráso. Oh! Nie! Dobre, dneska mám den. Dneska mám svoj den, priatelia. Skúsime opakovaný pokus, lebo len dvakrát sa to ráta. Dobre, toľko na dnes stačilo, môžem to vypnúť, myslím si, že môžem byť spokojný, přátelé, kamarádi. Dobre, pozreli sme si novú mapu, nebúchaj po tom stole však. Pozreli sme si novú mapu, dokázal som, čo som ešte nedokázal, takto v úvodzovkách v priamom prenose. To je všetko. Dík, že ste si to pozreli, držte mi palce, aby mi to takto išlo aj ďalej a vidíme sa pri ďalšom videjku. Uvidíme, čo to bude. Či už sa dostaneme von alebo nejakú ďalšiu mapu. Dobre, čaute, majte sa dobre. Pekný deň. Ahojte.